Čaute, ja som Halgi a toto je posledný deň letného parkour tábora. No ja vám dám, že nie. Ale áno. Dnes sme deti zobrali na malé dobrodružstvo a dopadlo to asi takto. No to určite. Kde sa nachádzame? Ale to som mal povedať ja. Nachádzame sa v Tarzánii. Miesto, kde sa ľudia stávajú opicami, no a z detí sa stávajú... Pavúči muži. A kde mám svojho kamaráta najväčšieho? Tento tábor je fakt najlepší. Však som sa na ňo celý život pripravoval. Prestaň klamať do telky. Na to, aby ste sa tu mali najlepšie na svete. Najlepší tábor na svete. Chalani to tu majú radi. A ja to tu milujem tiež. Ja som si zahral šipky proti Romanovi, ale ten ma bohužiaľ natrel 3-0. No ale počkaj, Roman, čo ten outfit? Na Tomorrowlande? Jean-Claude Van Damme. Kto si? Jean-Claude Van Damme. Aj takto pardon, Jean-Claude Van Damme. No a ja som potom išiel deti ponáhaňať do labyrintu. Ani jedno nemalo šancu. No a keďže aktivít nie je nikdy dosť, tak som povedal, aby sa deti išli schovať za stromy. Roman? Niečo múdre? Zase? No počkať. Čo sa tu stalo, prosím ťa? Spadol som jak dilino. Ale Kubi, ty nie si žiadny dilino. To sa stáva každému. Potom sme si s Romanom ešte trošku zatrénovali a poskúšali sme si nejaké saltička a dali sme si aj takýto synchron. A pozor, Jean-Claude Van Damme. Nice. Jakubko, ale toto ti moc nevyšlo. Na záver sme deťom porozdávali diplomy, spoločné fotografie a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute!